že pre zviahnutím tohto videa nezabudni dať like, odber a uži si video. Vítajte u dnešného videa, kde si odsimulujeme zápas Nemecko vs Slovensko na Hlinka Grécky Cupe zápasára v Trenčine. Ešte by som chcel upozorniť, viem, je to NL 23, viem, že sú to U20-ky, ale myslím si, že je to jedno. Aj tak je vidieť, že sme jasným favoritom, ako aj v realite, lebo Nemci sú úplne tragickí. Kto včera sledoval Hlinka Grécky Cup, tak vie, jak budú dosť unavení. Aj my. My sme hrali celkom vyrovnaný zápas včera s Američanmi. Až keď neviem, prečo sme druhýkrát odvolali brankára, už to bol zbytočné vybavený zápas. A to je jedno, už je tu tento zápas. A ten sa začal, Nemci vyhrali vádzovanie. Ale zatiaľ rolu favorita vôbec nepotvrdzujeme. Eliáš. A dostávame gól. Samanský sa presadzuje. A my máme problémy. A s Američanmi to bolo perfektné niečo sa na to pozerať. Teraz výborná strela, ale brankár Nemecka si s ním dokázal poradiť. Skôr je akože silné, ale 10-0 je stále dosť. Dobre, viem, že sme prehrali aj my pár rokov dozadu. S Kanadou 14-3, teraz bola veľmi dobrá či 14-4. Výborný zákrok. Krajc. Jo, strela. Pozor, ale ešte Sikora. Jaj. Miklucha! Ešte Kašlík. Miklucha. Škoda. Vyrovnaný zápas. Sme lepším tímom. Latkozy, musím uznať, dobrý výkon. Je to dobré. Verím, že tam im ten gól dáme. Hráme doma v Trenčine na opravenom štadióne, zimnom štadióne Pavla Emitru. A tam s podporou našich slovenských fanúšikov musíme proste Nemcov rozobrať. Dúfam, že aspoň v realite. Miklucha. Jaj, toto bola šanca! A teraz je to 2-1 prečíslenie. Latko si podržal. Slavkovský. Teraz má dobrú príležitosť. A ideme sa pobiť. Poďme na to. Rozoberieme Nemca. Jasné. Petrovský ho dá. Nenecháme Deutschlanderov len tak. A bez problémov si Petrovský dokázal podať s Munzenbergom, či jak sa volal, netuším. Perfektná bitka. Super, proste, takto sa nám to páči. Dočenie do konca zápasa sú Servác Petrovský, on sa pobil za nás. Pobil. Lemov fart. Dokázali sa nevystreliť. A jeho meno to netuším. Výborne. Nešár. Jo, priklep. Búgl chytá. Búgl. Dobre, ešte minúta 15 presilovky. Dúfam, že to nebude ako včera, keď sme nepremenili presilovku 5-3. Lehanda... Ne! My prehrávame 2-0. Toto je už čo? Sme lepší, proste sme furt v útoku, ale oni dajú gól. No, takže dneska sme bez gólu. Ešte sme inkasovali. Úplne nerealistické. Joshua Samanský, pol minúty pred koncom. Nerozumiem, čo sme robili.
4-0. Nás rozobrali. To není realistické. Čo bola není zakázané? No, tak Nemci získavajú 3 body. Nerozumiem. Nepremieniali sme naše šance. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber. Vidíme sa o ďalšieho videa. A zatiaľ čus.